Pozor, reklama. Kam sa tak ponáhľate? Idem si kúpiť topánky. A kde dostať kúpiť topánky? Topánky dostať v každej predajni obuvi. Teda nie v mliekárni? Nie v mliekárni, v každej predajni obuvi. A kam sa vy tak ponáhľate? Idem po mlieko. A kde dostať mlieko? V mliekárni. Tak teda nie v predajni obuvi? Nie, mlieko dostať kúpiť v mliekárni. To by sme si mali všetci zapamätať. Mlieko dostať kúpiť v mliekárni. A topánky dostať kúpiť v každej predajni obuvi. No. Tak vidíte, už nám to na Slovensku s tým show trošku lepšie ide, čo? A teraz prichádza... One man, bye, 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 už, no, tak to bolo zahlásenie. To bolo výborné, všem toto vám gratulujem, to bolo výborné, no. Vy tak poďte sem, speváčka, postavte sa sem a teraz by sme si to naaranžovali, čo budete spievať a čo budete robiť počas celého toho neho, čo? To je vedľajšie, poďte sa toho, spoláňujte na mňa, no. Máte to pripravené? No samozrejme, ja to mám aj nakreslené dokonca. Viete čo, podľa mňa, by sme sem mali umiestniť sui letu Akropoli. Aha, no ale ešte najprv sem dáme jednu vázu s ružami, sem dáme tú vázu. A čo mám urobiť s tým schodišťom a s tým zábradlím, čo som zobral z nášho baráku? Aha, no tak to nepoužijeme, to potom v druhom programe, teraz by sme potrebovali stĺp. Ja mám jeden nafukovací. Nie, nie, potrebujeme naozajstný papierový, poďte sem tu. Dobre, tak ho zoberieme. Zoberieme tento stĺp, tak pozor, držte. A ten stĺp umiestníme tuto, aby bol asi v tomto uhle, takto. Tak. Speváčka, poďte sem, podržte to. Tak. Speváčka, no. Tak. Ja to budem všetko robiť. Tuto sa postavte, speváčka. Postavte sa sem, speváčka, pozrite sa, my vieme, že ste drevo, že neviete, čo s rukami, čo s nohami. My sme si to v redakcii minule hovorili, že vám chceme pomôcť, že z vás niečo urobíme. Tak dávajte pozor, počúvajte. Pozor, speváčka, pozrite sa. Dnes sa držte vy našich pokynov, ja som to vám aj pokreslil. Tuto, keď pôjdete stále po modrej značke, ide to? Keď pôjdete po modrej značke, tak prídete k tomu kvetináču. O chvíľu ste v Horskom parku. Teda pri kvetináči. Pri kvetináči a potom zase. Ja by som to takto pojednal, počúvaj, Milan. Že by sme to, že by po predohre, vieš, sa takto oprela speváčka o stĺp. Samozrejme. A že by takto... No, čo tak až tak sa neupierajte, speváčka, tak nie je to. A potom by mohla odísť teda tam. Áno, to je dobrý nápad, ja by som zatiaľ strihol jednotku, kameru, teda... Počúvaj, Jožo, prosím ťa, neondi sa, zostane ešte chvíľu, hej. A my by sme potom prešli... Vy si nič nevšímajte. Vy si nevšímajte nič, speváčka, vy len stojíte, vy sa dívajte, potom prejdite k tým ružiam a voňajte ich, voňajte, voňajte, intenzívne, až po refrén. Refrén, máme rekvizity, refrén, potom keby ste... Bude refrén a potom čo? Refrén by som zasa umiestnil naspäť k stĺpu, to bola výborná myšlienka. Ty počúvaj, ja mám taký nápadisk, čo? Že by sme tam dvojexpožičku strihli, čo? Myslíš? V ľavej kantni, speváčka v pravej kantni, už čo ja viem, už takovou by sme tam dali do pravej. Myslíš, aby svietili dve kamery naraz? No. A nezožeria nám to veľa prúdu? No, to uvidíme, to uvidíme, to uvidíme. No a čo ešte by sme, čo by sme tu ešte potrebovali? Mne sa zažiadala girlanda. Girlanda? Ja som ti hladný ako pes. Aha, no dobre, tak dáme girlandu, tak počúvajte, speváčka, všetko sme vám vysvetlili. Základná vec, stĺp, kvetináč, stĺp. Tak, no, zahlásiť som vám, už som vás zahlásil showmanským spôsobom, takže o to sa nebojte. No. Tak nakoniec už zostáva len fuj. No, no. Tak držte sa. No.